Ešte nie, teraz pozdravuj. Pozdravím pani profesorku Pavolovú. Konkrétne? Pani profesorku Kolárovú a pána profesora Majoroša. Doktora, budeme ti to... Čakáme. Však ja čakám. Však postupne, však to si musím vychutnať. Celý rok som to písala, tak to hneď hodím. Ideme pomaly, pozerám papiere. Tu mám náhodou nosku, hej, bo som si zabudol zase zošiť. Nosku si mi mohol... Nie, hnevajte sa, pani profesorka Lujíš, no. Nosku si mi mohol... Budeme si vytrhovať papiere. Potvrdenie o zaplatení dane z príjmov. Pani profesorka Bučková, nech sa páči. Zavodol som odovzdať na rodičov. Marec už bol, takže... Vláda komunistické strany v ČSSR. No, toto jak prvé kalibry ide. Moje obľúbené témy veľmi. Ja som mal strašne rád dejepis. To prečo ho chváli? Neviem. Však mal si rád. Počkej, to bolo ironické, či Ale fakt Nie, som on bol rád. fakt mal rád dejepis. Tak som bol najlepší z dejepisu. A skromne. Po Myšovi. Kedy bola Marko, bitka pri nebudeme si Bohači? namlúvať, že? Ne, Martin, ty by si vedel. Bitka pri Bohači. Ja som mala hlavne 5 bodov. 1526. To je človek, toto je modrý človek, čo mi tu odpovie hneď bitka pri Bohači. No ja. No daj to čas fyziky, prosím. Pozrite, tu som nezaplatil šek za obed, to je toto možné. Také sody ty palíš. Však to pomáli, začne, potom sa to bude zavrhávať. No poď. Pozrite na tie poznámky, všetko som si písal. Čo sa ide teraz palíš? Bio. Poctivo si chcel ísť na medicínu, Marko. Ja medic, Pohlavná sústava muža. ontogenetický vývin, všetko som si písal. Za celý rok, to je 10 mesiacov som zapísal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 a pol strany. Ekológia je mi vlastná. A prečo teraz palíš celý? Však aspoň vytrhni tie strany a nechaj si zošiť. Čisté papiere. Ekológia. Čisté papiere. Podľa mňa ten zase je už poškodený biológiou, to by som nenechávala. Nie, však nejdeme až tak ničiť stromy, bože, vážte si. Presne. No oni sú len tak už A teraz môžeš po jednom si vychutnávať Áno, po každú látku. jednom, každú látku. Ale tak nebude dopyt, Marcin. Nebude dopyt po ďalšom papieri, tým pádom sa zredukuje ten počet. To si pamätám doteraz, že to Tibor vysvetľoval. Srdce? Perikard, epikard, myokard, endokard. Doteraz si to pamätám. Áno, ja To je veľká hlava. Moja jediná jednotka z bioli. Moč sa dostáva do močovodov. Toto bude asi vylučovacia sústava. Vlasočnice, hormóny, veľmi obľúbené. Pamätám si všetko. Struma, všetko viem. Hypofýza. Ja som mal tak rád hormonálnu sústavu, preto trojku som z nej dostal. CNS, pozrite, jak to horí. Jak fakra. Nenávisť je v tých papieroch. A jak to najprv šernia a potom... Reflexy. Ženy. Ženy budú horieť najviac, pozrite. No určite. Pozeraj. A pozri. Muži budú hovoriť viac. Pomaly. On to genetický vyvin. Nie, to ich ani nemáš, ne? Ja som zabudol, tak zošiť asi zase. Vieš, to ani horí. Čo to skôr na chemiu? Máš tu aj chemiu? Optika. Optika moja obľúbená bola. Veľmi rád som rysoval tie šošovky, Čo sa dá byť obľúbené na Ale spojky, ako rozptýlky. Jediné z To fyziky, bolo čo ešte také celkom bolo fajn celkom. to rysovanie. Optika a ešte vesmír bol celkom malý. Ostatné sračky boli... To budem asi najviac spomínať na nášho profesora Majoroša. To je jediné. S láskou. Kde ideš, Aneta? Náhodou Majoroš. Kde ideš? No však. Ja som te práve išiel z nás Čo chodík a vravím, ty jedine. ideš preč. Aneta, vráť sa. Seriózne. Ty tu nešermuj. No ja sa viem, pani fyziku. Hej, prišlo ti to. To by si mohol nastoknúť na ten kolík. Tu. Počkaj, no vidíš. Ideme smažiť fyziku. To je čo za látka? Jeden si vieš, aký fakt. No však idem všetky, to nenapíše všetky, že to je fyzika. Míška. Počkej, ohýnaš to. Drž to, Martin. Drž to poradne. Už si to ohol. Dobre. Toto je
ten onen to nevydržal. To rozpúchá všetko. Aha, idem brzo. Počkej, chytaj ako iskra. Nie, už Teraz sme Bolestivá. Naša s Míšom! Dobre, v palenke to nemám. Palenka vypatrá k víno. Jedna vodka, vždy som si to. Fyzika sa ti chcela pomstiť. Čo mne? Ja ju nepalím. No som sa tak stále Čo to je? tešil. Dejepis. Však ten sme palili. Dejepis nakoniec, najviac nakoniec. A najlepšie nakoniec, jak sa No, pani hovorí. doktorka še vyznamenala. Tu spalíme špeciálne žeštev R rovnice. Šanko, vidíš, ja všetko som už mal vypočítané dopredu. Dáš si? Je to super. Len neviem, jak sa v tom ľudí. No. Tu mám čo? Schul. Tu mám village. Neznám čítať, Marko. Traditions. Však to jak ten čítal, jak sa on volá. Ty sa neboj, ty ešte budeš mať maturitu. Ale jak sa on volal ten Jahnatek, ne? We politicians will be there. Will be there. You mustn't get somewhere. And we will try to find the best solutions and deadlines for Slovakia for us. Nechcete vidieť, kto zočí z dejepisu? Ja tu mám všetko napísané. Počkaj, ale vážne vravíš, že máš Vážne. Ja dejepis bola taká, všetko som stále písal. Pred prvou svetovou vojnou, tá sa mi to skončilo 1.5.2004 člen EU. Dejepis je spálim. A spáť to rýchlo. Posledná látka, tak Čo tam máš ešte? Genetika človeka, celé, čo sa ušiel celý rok, sú poznámky, ktoré mal populačná genetika, Ale to bolo, každý jeden písal konca. riešenie príkladov z genetiky, Hej, dobre, to bolo v druhom Pokračuj. svaly, A to je jedno. No dobre. Stále je to druhý rok. vylučovanie. Stále už bol teraz. Tomáš, pokračuj. Vlasy mám používané. No, hor. A sakra vzal druhou stranou. Hor nechce horieť. Áno, pomôž tomu soničku. S tým asi Výborne, ťažko. výborne. Fuj. Výborne, výborne. Hor, biológia, hor. Pokrstím ju. Natálka, môžeš tu dať tu ten smrad. Jak sa volá? Bielý. Ivka, jak sa volá? Dobre, toto chceme. Toto je smrad? Smrad. Však nielen si nevedela priznať to, jak sa to volá. A to by bolo krásne. No. Cukor like. Každý to je Aké to tak vyzerá? Kto si chce prečítať genetiku? Neviem, čím to bude. Čo to tu máme? Bože, to je super pocný. Mám pocit, že mi odchádza taká ťažoba z ľudia. Hej, také fakt. Čo to máš za zoši druhý, miláčik? Nie, na Gimplus nemám malé zošity. Škoda, že to není môj Máš zošit. sa tak šťastný, ne? Palíme biolu. A neviem, čo to je, však my máme budúci rok biológ. Po blok tak máme hlavu.